tá vaša skúsenosť, ktorú máte s tou buzeráciou jednak v obchodoch a tak ďalej, kdekoľvek prídete, že nemáte respirátor dokonca. Ja som kvôli tomu blokoval schôdzu parlamentu, lebo tiež mi nechceli uznať rúško. Potom respirátor pod nosom na druhý deň im nevadil. Ale dobre, to je o IQ vládnych predstaviteľov. Ale teda ja napríklad bývam veľmi blízko poľských hraníc a tu a tam vidím, čo sa tam deje a reportovali sme o tom dávnejšie, v novembri to asi bolo, s Milanom Uhríkom priamo z Varšavy, kedy sme sa zúčastnili teda tých vianočných, ktorého to malo obrovské, gigantické zdieľania a tam ste videli na vlastné oči, že tam rúška nenosia, všetko funguje, je to tam v podstate v kvázi dobrovoľné, nikto to nedodržiava tu a tam, občas niekto sa nájde, ale stačí prejsť za hranice a nie je teraz, nehovorím o tom, že či policajti kontrolujú alebo tak, lebo to už vonkoncom nie, ale hovorím o tom, že akým spôsobom k tomu pristupujú ľudia, že všetkým je to tam prakticky jedno, neberú to nejak vážne. A občas samozrejme sa nájde nejaká výnimka, ale to je taká viac menej anomália v tom svete. Lenže tu u nás, presne ako hovoríte, majú občas ľudia pocit, že niektorí, či už prevádzkovateľia, alebo niektoré, hlavne tie veľké reťazce, sú už doslova, že predposratí z rôznych možných pokút a tak ďalej, a preto tí ľudia sú tam viac menej buzerovaní. A ja odporúčim ľuďom jednu zásadnú vec. Nenakupujte v tých reťazcoch. Normálne nenakupujte tam. Nech skrachujú. Nebojte sa o to, že tí ľudia, ktorí tam drú za minimálne mzdy, častokrát aj tých pomaličky, a to si všímajte, vytiesňujú tým, že tam dávajú tie samoobslužné pokladne, aby jedna predavačka mohla obslúžiť 6 pokladní a tým pádom sa znižuje potreba ľudskej pracovnej síly a znižuje sa aj možnosť pre ľudí získať si prácu, aj keď za tú smiešnú mzdu, ktorú tam dávajú. Lebo tie pracovné miesta nezaniknú, oni sa len presunú do tých slovenských prevádzok, slovenských potravín, kvôli tomu, že predsa dopyt po tých potravinách aj po tých produktoch, ktoré sú tam predávané, neklesne, tí ľudia stále budú tie veci kupovať, akurát ich budú kupovať inde a tí ľudia nájdu prácu inde a pravdepodobne s lepšími podmienkami, lepším prístupom a lepším platom. Fakt je taký, že tie reťazce proste k nám pristupujú ako k nejakým otrokom. Nehnevajte sa na to SBS-kár, ten má proste príkaz v tej svojej práci, musí robiť to a to. Ale mňa nebuzeruje SBS-kár v žiadnom reťazci, lebo do žiadneho nechodím. Ja napríklad u nás vedľa v mestečku, kde nakupujem, ja už som teraz hovoril, máme jeden reťazec, potraviny, tuším Jednota, alebo neviem čo to je, neberte ma za slovo, nebudem robiť reklamu ani antireklamu. Ale tam som bol raz nakupovať a chodím bez rúška štandardne, lebo proste napríklad docent Terek nám objektívne vysvetlil, že viac ako 4 hodiny nosiť to rúško jednorázové, to, že ho nosia všetci mesiace, je proste kravina a viac menej zdraviu škodlivé a preto ja to nenosím. A teda vošiel som tam a bol som skrátka, bolo mi vynadané, že mám si dať rúško a jednoducho také sú pravidlá. A potom sú potraviny oproti cez ulicu, kde odo mňa nikto nič nechce. A normálne ma slobodne nechajú nakupovať. A tak robím všetky tržby, všetky nákupy, a tam je viac aj drogéria a teda ďalšie. Všetko kupujem tam. A verte mi, ja mám aj taký dobrý pocit, že môžem podporovať práve takéhoto podnikateľa, ktorý sa ku mne správa ako k inteligentnému človeku, ktorého necháva normálne voľne dýchať a všetko v rámci nejakého štandardného procesu si môžem nakúpiť. A verte mi, ja som nebol v reťazci mesiace a nechýba mi to. No aj nechýba mi to. Kúpim tam všetko to, čo si kúpim reálne v reťazci, pričom keby som bol v reťazci, tak si ešte kúpim kopec blbosti naviac, ktoré nepotrebujem, a tak aj ušetrím peniaze. Ja to odporúčam všetkých. Nechajme tie odporné zahraničné hygieny skrachovať. My nepotrebujeme Lidly, Tesco, Kauflandy, nech skrachujú, nech idú preč. Len zdierajú slovenskú zem.